Tomášo. Ja to môžem, poslať do... Keby sa dal toho prudko zúziť. Chceme rieš. Pracujeme na dobrovoľnej báze, to znamená, že každý z nás má zamestnanie alebo študuje, takže je to všetko len v rámci dobrovoľnosti. Chcel by som vás najprv predstaviť našich členov. Je to Janka so psíkom, je to belgický hrčiak. Bol som to ja, Martin, mám berského slašinského psa, meno Dorka, potom tu je Miška, má belgického ovčiaka menom Sharon a Lukáš, troška uštekané šteniatko, je to bák nemecký ovčiak. Ako som povedal, v podstate všetci sme zamestnaní, napríklad Lukáš je profesionálny záchranár, horolezec a hasič, Miška je študentka. Študentka, ja som tiež profesionálny hasič v Žiline a Janka je ťažko v kancelárii sedí. Odloženie v podstate za kvôze, takže môžeme skúsiť. Dáme cítlo pred vás teraz a ukážeme vám stopa povelov na diaľku. To je vtedy, keď sú vzdialenejší psy a nepočujeme nás alebo na blok, tak používame pomôcť. Lebo keď hľadáme ľudí, tak sú tam aj ťažké stroje, sú tam bagre a ja neviem, žeriavy a ten pes, ktorý nepočuje naše povely. To znamená, že vtedy učíme na pomôcť. Ale ideme tam bližšie, aby... Štekanie na povel, hej? Vidíte, že už aj bací, ktorý je z nich najmladší, ale najväčší, tak už aj pekne na povelu šteká. Ha ha ha!
môžete kľudne. Pohľadka k som. Dobre, takže poď. Ty máš tým, že ešte máš ďalej obrovský strach. Tak ty máš.